Európy, ako spomínal dneska už niekoľkokrát, tak tento festival má medzinárodný rozsah. Je tu 700 účinkujúcich z 9 krajín. Slovensko, Čechy, Poľsko, Maďarsko, Rusko, Bielorusko, Bulharsko, Rumunsko a Francúzsko. Všetky tieto krajiny sú tu zastúpené v rámci rytierov a bojovníkov v dobových odevoch tak, ako by to malo vyzerať tak minus 1000 rokov od teraz. Ešte raz opakujem, dbajte na bezpečnosť, prosím vás, aby ste boli ozaj zhruba meter od tej línie, ktorá oddeluje boisko. Ty to pôjdu z druhej strany, ne? Táto bitka naozaj nemá scenár. To bude veľká bitka. Počkaj, teraz skúsi zoberiem na koňa. Aj ty chceš ísť na koňa? Počkaj, Sara, mama ťa treska po dozadu. Musíš byť vpred. Tam vidíš najlepšie zo všetkých trasy. Ve mne? Pasu sa, že Luke. Á, asi rovnako. Šalený. Neviem, to oni sú tak zatlačení tam. Oni tam majú na slan väčšiu rozlohu.
tak na dom vidíš nás tam. Nie, asi tam vážne asi. Hej. Dobre, už sa to zapíšem. Najdou ich viacej, čo si. Hej. O mnoho. Bože, ak to malo byť. Veď to som si myslel, že začne lietať všetko. Tí zo zadu prerazili. A tí zadu čo čakajú? Kým sa uvoľní prvá rada? My ho vyšli zo zadu, no. A už tam behá záchranára. Hej, nevidíš ho v tom oranžovom? Tady tak dostanem šupu, jak mu to je. Idú do 3-0 hrajú. Na 3 víťazné. Nemuseli by mať to tie dlhé palice, ty kokos. Tak za to tamtí ostávajú, on mu prerazia. Za sebou. Už obiehajú tam tí dvaja. Tu ide o to, že kto koho pretlačí na jeho stranu, nie? A už ich tlačia. Skrotený. Do tej strany musíte prerazia. Musí tam lietať dron. Hej! Kde je ten... A tam je Muco. Kde? Tam na konci v silom. Nové strihanie. Už ich zase pretlačili, ne? Čo sa išli rozprávať teraz, či čo? Kde tam je? To mňa nevierol. Tu
gdzieś mi jest, aha, tam jest drony. Już widzimy obie dwie drony. Tam jest jeden, a tam jest jeden. Tu prawą stronę prerazję teraz, pozeraj się. Już jak on letaj. Nie. Do nich sekają, trzymaj się. Tak samo wybrani. Mają się takie leżące. Ty taką sekerę. W drogu dotlaczyli. Они сейчас усилим. Ну нормально, короче. Надо давить, давить. Не останавливаться, они отступают. Не останавливайтесь, идите вперед. Они усилили. Не важно, чаще работаем.
Медленно идем. Соответственно, продексмены, прикрывайте сверху, чтобы продексы не работали. Вот я работаю. Приятели, осознаете великую битку с Словаром, Аварой a Vikingov, podporte ich, prosím vás, trošku hukotom, prípadne potleskom. Robte rámus! Festivalu častného stredoveku je v prvom prúde. Čaká nás ešte bohatý program dnes zhruba do pol 11. to odhadujem. A možno, že mnohí potiahnú aj dlhšie, ako budú hľadať, ako vydržia. Takže to bola veľká bitka Slovanov, Vikingov a Avarov a po nejakých nastaveniach